Ahojte, tu je Cink Audio, dvojtýždenný audio newsletter Slovák Centra. Ja som Jaromír Novák a zdravím z Bruselu. V tomto vydaní zhrnieme 4 príspevky z polovice apríla. Spája ich jediná nitka. Viditeľnosť našej kultúry navonok, práca s jazykom u mladých ľudí a potom aj veľmi praktická otázka. Kto drží kľúče od digitálnych nástrojov, ktoré dnes používame v školách, úradoch a organizáciách. Začnime veľkou mediálnou udalosťou. Televíznou premiérou dokumentárneho filmu Cez nadlak je 25. Televízia TVR Timișoara v útorok 14. apríla odvysielala film venovaný 25. výročiu festivalu slovenskej ľudovej piesne v Nadlaku. Festival sa koná od roku 1999 a za štvrťstoročie sa stal emblémom dolnozemského slovenského folklóru. Stretávajú sa tam solisti z Rumunska, Srbska, Maďarska a Chorvátska, súťažia s profesionálnym orchestrom a celé to vrcholí gala programom. Film stavia na svedectvách spevákov, hudobníkov, organizátorov, diplomatov a kultúrnych pracovníkov. Ukazuje, ako festival menil interpretáciu ľudovej piesne, ako prebúdzal záujem u detí a ako sa Nadlak na jeden predĺžený víkend v roku stáva centrom celej slovenskej dolnej zeme. Prečo je to dôležité? Lebo televízna premiéra je pre menšinu silný moment. Náš príbeh sa dostáva z lokálneho priestoru do verejného média. A to pomáha aj hrdosti, aj viditeľnosti, aj budúcim partnerstvám. Na túto premiéru nadviazal ďalší príspevok. Film získal vlastnú webovú stránku a začal žiť vlastným životom. Na stránke ceznadlak25.com nájdete v skratke, ako vznikol nápad festivalu, kto bol pri jeho zrode, kam sa za 25 rokov posunul a nechýba ani priestor pre YouTube. Zároveň zaznela dobrá správa. Rokuje sa o ďalších vysielaniach. So slovenskou redakciou televízie Nový Sad v Srbsku, so slovenskou televíziou STVR a film bude dostupný aj na sociálnych sieťach a na webe Slovák Centru. Pribudnúť má aj rumunská a anglická verzia stránky, aby bol film uchopiteľný aj mimo slovenskej bubliny. Prečo je to dôležité? Lebo web je archív aj rozcestník. Film sa tak nestane jednorazovou televíznou udalosťou, ale zdrojom, ku ktorému sa dá vracať v škole, komunite, pri prezentáciách aj pre ďalšie generácie. Teraz prejdeme k mladým a k slovenčine. K literárnej súťaži Prečo mám rád slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí oznámil výsledky krajanskej kategórie 34. ročníka. Zapojili sa žiaci z 10 krajín sveta a prišlo spolu 115 literárnych prác. Víťazi sú pozvaní na slávnostné vyhodnotenie 4. júna v Nových Zámkoch na Slovensku a čaká ich poznávací pobyt po Slovensku. Najsilnejší moment pre Rumunsko, hlavná cena v próze, išla Natálii Motičák, gymnázia číslo 1 v Novej Huti za dielo Moja adoptívna rodina. A poteší aj to, že základná škola Nová Huta získala ocenenie v kategórii Ocenená škola. Prečo je to dôležité? Lebo toto je presne ten typ programu, ktorý z jazyka robí živú vec, nie povinnosť. Keď deti píšu poéziu a prózu o svojom okolí, o osobnostiach a udalostiach, slovenčina sa stáva nástrojom myslenia, nie len predmetom. A teraz prudký strih do Think, Tag and Think. Do textu Kľúč už nikto nemôže nechať pod rohožkou. Je to esej o digitálnej suverenite Európy a o tichej revolúcii kancelárskeho softvéru. Autor začína obrazom školy, kedysi tabuľa a krieda a kľúč, ktorý nebol v cudzích rukách. Dnes monitor a softvér a kľúče sú licencie, často mimo Európy. Text potom rozoberá dlhý spor Európskej únie so spoločnosťou Microsoft.
Od pokuty v roku 2004 až po vyšetrenie viazania Teams k Office balíkom v roku 2024 a záväzky z roku 2025, ktoré viedli k oddelenému predaju Teams a lacnejším balíkom bez neho. Ďalšia vrstva je však cloud a právne riziká, napríklad americký Cloud Act, ktorý môže vytvárať napätie medzi európskou ochranou dát a povinnosťami amerických firiem. A práve tu prichádza konkrétny európsky príklad. Spolková krajina Šlesvicko-Holštajnsko prešla z Microsoft 365 na open source alternatívy. Nechala vypršať licencie a od roku 2026 očakáva ročné úspory vo vyše 15 miliónov eur. Pointa je jasná. Nejde len o peniaze, ale o to, kto drží kľúče. Text spomína aj Euroffice, európsku snahu o suverénny kancelársky balík s open source základom a zároveň priznáva trhliny, spory okolo licencií a vnútorné konflikty open source sveta. Prečo je to dôležité pre komunitu? Lebo naše školy, spolky a organizácie stoja na digitálnych nástrojoch. Ak nevieme, kto ich riadi, aké majú pravidlá a čo sa môže zmeniť zo dňa na deň, riskujeme nielen pohodlie, ale aj bezpečnosť, kontinuitu a kontrolu nad vlastnými dátami. Táto téma je dnes rovnako praktická, ako bol kedysi kľúč od školy. To je dnešný prehľad. Ak sa vám Think Audio páči, sledujte nás, dajte odber, zdieľajte a napíšte nám, čo chcete na budúce počuť viac do hĺbky. Viac kultúry a pamäti, viac školstva a mladých, alebo viac think tank and think. A na záver štandardné pripomenutie. Práve teraz až do mája máte možnosť presmerovať 3,5% z dane z príjmu na podporu Slovak Center bez akýchkoľvek nákladov, rýchlo a online. Formulár vyplníte za 1 až 2 minúty. Naskenovaním QR kódu na obrazovke, cez link v tomto článku na Substacku, cez link na našich sociálnych sieťach, v prvom komentári na YouTube. Malé percento znamená dlhý dopad pre kultúru, pamäť a budúcnosť komunity. Ďakujem, že ste s nami a dovidenia pri ďalšom vydaní Think Audio.